máslo dievča pávi. V tom zelenom háji prišli k nemu dva mladenci, poď ty, dievča, s nami. Prišli k nemu dva mladenci, poď ty, dievča, s nami. Ja s vami nepôjdem, telo si nezodriem. Počúvajte naše hlasy, prišli naše časy. Počúvajte naše hlasy, prišli naše časy. Hovorme o súhlase. Mala som 16 rokov, ale nechcené tehotenstvo ma prinútilo povedať o tom niekomu. Úradníčka povedala, nech si nevymýšľam, ak nechcem skončiť v detskom domove. Právnik mi povedal, že to na súde nedokážem, lebo som išla do jeho bytu dobrovoľne. Na polícii ma presviečali, aby som to nechala tak, pretože to aj tak prehrám. Dnes som matkou a nič si neželám viac ako to, aby moje deti nežili v krajine, ktorá netoleruje sexuálne násilie. Neriešil som to na polícii. Je tu zakorenený predsudok, že muž sa nemôže stať preživším znásilnenia. Bola som presvedčená, že si za to môžem sama, keďže som sa neubránila. Ja som skončila s doživotnou traumou a on nedostal ani podmienku.
Policajt vo mne vyvolal pocit, že si za to môžem sama a že to nebolo znásilnenie. Ako vysvetlíte, že vás znásilnili, keď ste nebojovali, neutekali? Zastavme sexualizované násilie na Slovensku. Nebudeme ticho. Páslo dievča pávy v tom zelenom háji. Prišli k nemu dva mladenci, poď ty, dievča, s nami. Prišli k nemu dva mladenci, poď ty, dievča, s nami. Ja s vami